Európska únia začne vyšetrovať situáciu s lacnými elektromobilmi z Číny. Vyhlásila to Ursula von der Leyenová v prejave o stave únie. Domnieva sa, že Čína využíva nekalé praktiky, ktoré deformujú trh. Ak by sa to potvrdilo, podľa analytikov to môže viesť k zavedeniu nových ciel. Iba jedna z týchto, oni budujú niekoľko, je tak veľká, že dokáže produkovať viac aut, ako vyrobí Slovensko za rok. Čo je tiež veľmi zaujímavé, že Čína dokáže takúto továreň postaviť za 10 mesiacov. Zatiaľ, čo napríklad možno obdobná továreň Tesly sa v Nemecku stavovala 28 mesiacov. Ich cena je umelo držaná na nízkych úrovniach vďaka obrovským štátnym dotáciám. Deformuje to náš trh. Neakceptujeme to zvnútra a nebudeme to akceptovať ani zvonka. Tým, že sa v podstate celá spoločnosť, aj my ako Európska únia, posúvame v rámci nejakej zelenej ekonomiky, tak jednoducho budú dodávať tieto auta do Európy a tým pádom budú získavať podiel na úkor aj nemeckých, ale aj iných automobiliek. Dnes môžem oznámiť, že komisia začína antisubvenčné prešetrovanie týkajúce sa elektrických aut z Číny. Ak by sa teda ukázalo, že Číňania dampujú ceny, respektíve podporujú vlastných výrobcov iba pre to, aby boli na európskom trhu konkurenceschopnejšie, tak samozrejme to znamenalo uvalenie nejakých poplatkov na európskej strane. Výsledkom takéhoto procesu by mohla byť kľudne obchodná vojna medzi Čínou a Európou.